Zdravíčko dámy a páni, vítam vás všetkých späť, opäť na mojom kanáli, no a vítam vás u ďalšom novom videu. No a asi sa pýtate, že ďalšie pozvánkové video na stream? Áno, je tomu tak. Srdečne vás dámy a páni pozývam na zajtrajší, už štvrtý stream v tomto roku 2022 celkovo na 52. stream na mojom kanáli. No a tým pádom, že sme dohrali poldu 7, vo včerajšom streame tak sa asi pýtate čo budeme hrať ďalej na ďalšom streame tak ešte to pre ešte premýšľam e, uvažujem nad dvoma možnosťami čo by som zajtra dal takže uvidíme že ako sa nakoniec rozhodnem takže ešte sám neviem že čo budem streamovať zajtra ale e, môžete sa určite tešiť na stream a asi pýtate, že časovo ako bude ten stream tak snáď už to zajtra na štvrtý pokus konečne vyjde v tom takom normálnejšom čase, medzi 13. a 14. by som chcel začať. A zajtra máme aj výhodu toho, že zajtra sa tiež nehrá hokej, pretože zajtra je druhý deň voľna pred semifinálovými zápasmi. Dnes nás naopak čakajú obidva, pardon, všetky štyri štvrtfinálové zápasy, no a nebude tam chýbať dnes večer o 19.20 ani, ani náš zápas Slovenska proti domácemu Fínsku. Našim chlapcom budeme držať palce, nech im to vyjde čo najlepšie a veríme, že by sme mohli postúpiť do boja o medaily, čo by bolo pekné, ale chceli by sme asi veľa, takže myslím si, že Fínsko bude dosť náročný súper. No a vlastne aj tá druhá možnosť, čo by sme mali, keby Fínsko nebodaj aj prehralo proti Česku svoj posledný zápas v skupine, tak by sme mali Švédov. Tak jedno aj druhé, to je rovnaká liga a úplne, že rovnaká liga v absolút, absolútnom absolútnej dokonalosti hokeja takže jedno aj, jedna aj druhá možnosť by bola veľmi náročná pre nás tým pádom môžeme byť radi že e, domáce Fínsko ako e, je to trošku no nie že podpásovka že sme dostali domácich Fínov ale čo sa dá robiť e, ja verím že nejako to zvládneme dneska pričom už nemôžeme sa spoliehať na body môžeme ale vyhrať ten zápas či už po samostatných nájazdoch alebo po predĺžení pričom už dneska budú predlženia na 10 minút, to znamená, to znamená, že dnešné predlženie pokiaľ bude v našom zápase nebodaj, tak bude trvať nie 5 klasických minút ako v základných skupinách, ale vo štvrťfinále je to na 10 minút, potom v semifinálových zápasoch trvá predlženie 15 minút a potom v zápase o bronz a vo finále predlženie sa ráta ako štvrtá tretina, pretože to trvá 20 minút ako normálne tretiny, pričom sa hrá iba o zlatý gol, teda ten, kto strelí prvý gol, tak ten sa stáva automaticky výťazom a už sa potom nepokračuje ďalej. Takže e, uvidíme, či to predĺženie príde dneska, e, ako nemuselo by. Bolo by pekné, keby sme zápas ukončili v riadnej hracej dobe. Tak uvidíme, uvidíme. E, ale späť k nášmu pozvankovému videu. Takže dámy a páni, ešte raz srdečne vás pozývam na zajtrajší 4. stream v tomto kalendárnom roku 2022 a celkovo na 52. stream na mojom kanáli. Verím, že si zajtrajší stream nenecháte újsť. No a časovo by to mohlo byť tak okolo medzi 13., 14., max 15., kedy by sme ten stream začali. Zajtra ma čaká iba to jedno rýchle video z MS22, kde si e, zhrnieme výsledky všetkých štvrťfinálových zápasov a povieme si, že aké semifinálové dvojce nás budú čakať e, v sobotu. Takže e, to, to, je zajtrajší plán plus samozrejme ten samotný stream. Takže snaď zajtra už ten stream, ten štart toho streamu vyjde v trošku normálnejšom čase než prvé tri, lebo prvých troch mi ani raz nevyšiel môj tip tak snáď do štvorice už to konečne klapne a snáď už to bude všetko v poriadku. A veríme, že aj zajtrajší stream podobne ako prvé tri v tomto roku budú úplne bez problémov, bez či už vypadávania alebo sekania. Tak verím, že všetko bude na prostom poriadku. No, to ja si všetko dám a páni, snad som nájdeš nezabudol. Takže ešte raz a do tretice a naposledy srdečne vás pozývam na zajtrajší stream. Uvidím z akej hry, rozmýšľam nad dvoma možnosťami jednu z nich si vyberiem a možno by som to mohol urobiť tak, že polovicu streamu by sme dali jednu hru a v druhú polovicu druhú hru, aj taká je možnosť. E, pokiaľ by vás už e, tá prvšia hra nebavila, tak uvidíme. Uvidíme, ako sa nakoniec rozhodnem. No a samozrejme, samozrejme, e, nezabudnite dneska pozerať náš zápas e, Slovenska proti Fínom vo štveťfinále večer o 19.20, no a už za zhruba necelých 40 minút začína v zápäti zápas e, našich bratov Čechov proti Nemecku, tak tí majú pomerne jednoduchého súpera na, na štveť finále, takže akože budeme im držať palce samozrejme, aj keď, keďže sú to naši bratia, ale ako nenahneval by som sa, keby vypadli, e, aspoň by sme mali o jedného súpera, e, takého, ktorý, ok, pri ktorom vždy sa ukazuje to, že kto je lepší, pokiaľ by sme ich na bodaj, nebodaj na nich natrafili, či už v semifinále, nebodaj vo finále, prípadne v zápase o bronz. A tieto súboje ja moc nemám rád, moc ich nepreferujem, že kto je lepší z dvoch takmer rovnakých krajín, takže radšej by som bol, keby aspoň tie Češi vypadli proti Nemcom, tak uvidíme. Aj keď majú pomerne jednoduchého súpera, tak uvidíme, že ako si s nimi poradia. Ale to je mimo, to budeme riešiť až zajtra, v e, zajtrajšom tom videu z MS22. Dneska to nemáme rozhodne na pláne. Tak dámy a páni, ešte raz vás srdečne pozývam na zajtrajší stream. Medzi 13. a 14. uvidím z akej hry, z tých dvoch možností, na ktorými rozmýšľam. No a to je pre toto video v všetko, snad som na nezabudol. Pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite pod video hodiť like, budem za to nesmierne rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov. Veľmi rád si to prečítam a pokiaľ budem mať čas, aj veľmi rád vám na to odpoviem. A pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite od aké môj video kliknú na to veľmi záce tlačítko odoberať. A vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šerý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanáli plus mňa skočiť na môj Facebook, Matúša, na Šalamón, dajte všetky moje zdialné videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá, či už z mojich dovoleniek, alebo z mojich oslav. Tak, to je pre dnešok všetko, dnes už žiadne ďalšie video nebude, vy si užite štvrťfinálový program v e, dnešnom hokeji, zajtra e, si ten štvrťfinálový program celkovo zhrnieme, povieme si aké budeme mať semifinálové dvojce a v zápäti nás bude čakať ten samotný stream, ktorý by mal začať medzi 13. až 14. max 15. tak uvidíme. Majte sa krásne, užite si pekný zvyšok dnešného štvrťfinálového dňa, fandite našim Slovákom, užívajte si hokej, hokejovú atmosféru a do ďalších videí na mojom kanáli zatiaľ. Do skorého, videnia priatelia. Zatiaľ sa majte.